Dobrý deň, volám sa Lenka Paluchová, som advokátka, daňová poradkyňa. V advokácii pôsobím už viac ako 12 rokov. Mojou špecializáciou je daňové právo. Medzi mojich klientov patria veľké korporácie, spoločnosti s medzinárodným dosahom, fondy, ale aj malí a strední podnikatelia, keďže poskytujeme služby šité na mieru. Naše služby možno rozdeliť do takých 4 základných pilierov. Prvým pilierom je transakčné poradenstvo, druhým pilierom je príprava spoločnosti na predaj, tretím pilierom je pravidelné daňové poradenstvo pre klientov na ad hoc báze a štvrtým pilierom je zastupovanie klientov pred daňovým úradom. Transakčné poradenstvo využívajú klienti v prípade, ak chcú napríklad robiť akvizíciu nejakého majetku, výrobnej haly, nehnuteľnosti, prípadne spoločnosti, ak sa spájajú pri fúziách, pri akvizíciách, alebo aj v prípade, ak sú klienti, ktorí chcú expandovať do zahraničia. Pri príprave spoločnosti na predaj s klientmi spolupracujeme na 2 bázach. Prvá báza je, že nadstavujeme štruktúru, aby čo najviac peňazí z kúpnej ceny zostalo v rukách predávajúcich. V druhej báze s niektorými klientmi ideme do hĺbky, to znamená, že robíme tzv. Audit danej spoločnosti ešte predtým, ako si tento audit spraví potenciálny investor. Tretím pilierom našich služieb je pravidelné daňové poradenstvo, kedy sa stretávame s klientmi na frekvenčnej báze podľa ich potrieb a sedíme s ich finančným tímom alebo s účtovníkmi, s daniarmi, s právnikmi a zodpovedáme im otázky týkajúce sa daní z príjmu a daní z pridanej hodnoty, ako napríklad správne uplatňovanie DPH, správne uplatňovanie daňových výdavkov do základu dane a podobné otázky. Štvrtým pilierom našich služieb je zastupovanie klientov pred daňovým úradom počas daňovej kontroly a následne pred finančným riaditeľstvom v odvolacom konaní. Môžete si so mnou dohodnúť 15-minútový poznávací hovor, kde si povieme o podmienkach spolupráce a ako vám viem pomôcť s vašimi daňovými a právnymi vecami.